Gabi, ale toto mi fakt už nie je príjemné. Ale je. Ahoj, láska. Gabuška, Žabuška, kde si? Žabuška? Doriči. Veď si hovorila, že dnes nepríde. Doriči. Bože, čo teraz? Čakala. Už je doma. Si hore? Pozri, kde ideš? Nemôžeš ma tu nechať takto. Počkaj. Prosím ťa, druhú. Musíš zvládnuť sa. Hlavu, prosím ťa, ticho a vypadni. Ahoj. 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 A čo ty tu tak skoro? Čo? Čo? Ty tam niekoho máš? Ne, čo si? Pre teba. Jej, ďakujem. A to nie je to nezodpovedné? Akože nebudeš mať z toho problémy? Nemal by si sa tam teraz hneď vrátiť? Že som unavený, tak som tu oddychnutý. Myslím. No len ja som tak strašne unavená. Fakt. Ja som toho toľko dnes musela postihať, no normálne by si ma ľutoval. Ja viem. No vieš, tak no, super. Ne, vieš čo, tak si teraz Julkom odýchneš, poď. Poď. Ja vstúpil na nohu, prosím, normálne. Páč, nevšímaj si to, poď. Prosím, Gabi. Gabi, mám chuť, poď. Máš chuť? Nemôžeme to urobiť niekde inde? Treba v obývačke, na gauči, na koverci, na lustri, hoci kde, tak pre zmenu. Počkaj, niekto to čítal včera, nekto veci. Dobre, tak toto celé si zapamätaj, toto poradie si zapamätaj, to urobíme, ale teraz začneme tu. Poď, toto je najbližšie. To čo sa tu stalo? Ty vetráš? Vonku je kosa. Ježiši Kristia, s tou postelou čo je? No, že čo s tou postelou? No tak, ja ti neviem, mne sa tak zdalo nejak, že toto je také preplnené, tak som si povedala, že menej občas býva viac. A celkovo tá posteľ podľa mňa má teraz o mnoho čistejší dizajn. Nemyslíš? Hlavne, že tebe sa páči.